Je tu ďalší diel série Rondo Quiz. Mám 5 životov, 11 nápoved, žiadne ovplyvnenie. Kto sa chopil vlády po smrti Lenina, Stalina? Koľko maximálne kociek uniesie vedro? 260 kg. Vlastne jasné, že či tam musíme dávať všetky, asi všetky. Tak začneme od najmenších. 25, 33, to je spolu 58. 58 plus 44. 58 plus 44, to je 98, 102. Keď dám toto, to bude 157 plus 60, 245. Mal by som si pripraviť radšej nejaký papier, aby som to nemusel počítať. Tak pokračujeme. Hviezd na vlajke 50, 10 malých črnoškov, neviem či to už nepremenovali, Agata, Morisburg. Ja myslím, že 3 oriešky pre Popolušku. Toto musím získať. Apollo 11. Áno. Panoptikum mesta Praského. No aby som asi Moskalíka. Živočich americký Mekong. Je to krásky pastierský pes 35. Je to malorský ovčiak. Pozrieme sa ešte, ako vyzerá malorský ovčiak. Veľké jablko, New York. Milan Kundera, Francúzsko. Farboslepost, daltonizmus. Ktorého časobrázka chybia? Chybia, chyba. Musí tam byť takto, že by to Bčko. A ja by som povedal, že áno. THC. To je Bill Gates. No name, Igor Timko. Dušan Igor Timko. Desaťkrát to je 1000, 20 krát 50 je 1000, nie? Vyhodíme
10. Vyhodíme. Ktorý štát nie je na ostrove? Šrilanka je. Peru nie je na ostrove. Matricarcia chamomila. Z Prahy do Brna. 400 alebo 300. Dáme nápovedu. Iba 200. Iba 200 km. Šanca získať život. Chytrý pes. Einstein alebo Max. Dáme Einstein. Živočích. Angama, chameleon, gekon, mlok. Podľa toho názvu. Sokol. Tyrš. Dobre. Život späť. Jan Amos Komenský. Asi pokrokovejšie asi. Máme bratsko. Polyméry. Prírodné umery, keď sú podľa pôvodu. Šedok. Pomelo je šedok. Prvý prezident Československej republiky. Belgicko. S Holandskom, Francúzskom, Nemeckom. Minimálne tromi, neviem, či aj nejakým Luxemburskom. Štyrmi. To je Malta, to je ľava leta. Bojňa lovo. Artemis. Múdry klobúk. Taroky sú hra. Rybárstvo južné Čechy. Kto je na obrázku? Atkinson. Šanca získať život. Zväz český bohemo, bohnot. Vylúšti šifru. Kara. Kara. K. Tak to bude tento. Krakorovec. Slezské piesne. Bezruč alebo Vrchlický. Bezruč je dužím Slez. Slez. Slezom. Zemský typ. Venuša. Neptún. Neptún. Španielská. Čižma, močiací nástroj. Čo je napísané na tabuli, takéto niečo. Čisté P. Potom takto. A rovná čiara je tam PR. PR, PR. A posledné sa z posledné. Posledné tiež takto rovné. Takže prostor. Priestor. 8 je 8. Tri zelené zmie. Razer.
papuchalka. Papuchalka. Čarodej z Rigi. Takže. Čo? Ako to zistím? Také to rovné, to sa mi nezdá. A čo teraz tie ostatné? Štvorec, budem tam potrebovať štvorec. Aj to by som vyhodil. Zostáva BCF. BCF. Tu potrebujeme taký menší trojuholník. No tak to je všade. Potom taký väčší. To je všade tento veľký. Takto. Jeden malý. To sú dve malé. Ečko by som vyhodil. A teraz čo tieto? Tu je taký lichobežník. Ten je všade. Dve malé. To sú tri malé. Jedno malé, druhé malé. Tri malé. Aby som dal C-čko. Nie, D-čko alebo A-čko. A-čko som tu tam vylúčil. Obdĺžnik. D-čko. Štvorec tam je. Ten štvorec vysok, kde? Tuto štvorec možno. No. Dobre. Zapamätať toto je Dolly Parton, tam vyskúšame toto pelišky žebek Pearl Harbor Havajské ostrovy. Vymeníme otázku. Grécka abeceda, alfabeta. Chlorofil, zelené farbivo. 5 rokov. To nepatrí. Prokop Diviš. Toto sú veci. Ježiš, spodne brat, nie. Sukulent je rastlina, ktoré zviera sa dostane do lesa. Čo je toto? Zač. Medveď. Čo mi napísal Karol Čapek? Cirkus Umberto. 8 a 8 je 16 plus 4 je 20. Iné tam nemôže byť. Počet rozdielov. 8 je 1. 2. 3. 4. 4 som našiel, takže idem, ešte raz, úsmev 1, bodka 2, tu 3, 4. K, kverty, dvojte V, Jumoravské krajáčko,
predseda vlády 2006. Topolánek. Bábovky. Voučková. Třeštíková. Jan Neruda. Dvou Sluncu taky. Názov zvláštny. Brom. Žltu alebo zelenú. Dáme žltu. Hnedu. Brom je hnedý. Tri životy. Kúzelník. O mašinkách. Pustón. Zababa. Zababa. Sephora kosmetika. Živočich. Ovčak. Labradorský. Posledný život. Telefón Bell. Hviezda Der Stern. OSN. Živočích. Kolibrík, Lejsek, Bažan, Trákosník. Kartografia, systémom mapové podklady, svätý František z Assisi, háčko, déčko, géčko, háčko, zámok, Lednice, Líšeň, Hrubá Skala. Slavkovo Brno. Líšeň. Líšeň.